Nici, čo by si povedala na poznávací zájazd? To znie zaujímavo. A kde? Anglicko, Francúzsko. Francúzsko? Tam som chcela vždy ísť. No, na 2 týždne. Ide sa tam priestranným luxusným autobusom a tie hotely vyzerajú fakt dobre, pozri. Kaž? Poďme. Hej. Na budúci mesiac majú 2 termíny, začiatkom alebo koncom. Začiatkom, do konca mesiaca by som nevydržala. A kde chceš sedieť? Vpredu, vzadu mi býva zlé. Na štadióne, Mici. No, budeme sedieť za bránou alebo na tribúne? Čo? Na zápase. Čo ty nevieš čítať? Pozri, zájazd po najkrajších futbalových štadiónoch Európy. Čo? 14 dní, 14 štadiónov, 4 zápasy, nekončiace ovácie futbalových fanúšikov a... A žiadny sex. A aj v Paríži je štadión.